mám tu jedlo zo školskej jedálne, lebo robia sa jedla podľa tabuliek. Splnené limity na proteín, na tuky a na neviem čo všetko. Toto už môžem nakloniť. Nevidíte to, je to zaparené. No. Žrádlo pre mačky alebo pre psov. Jak sa to volá? Tagliatelle alebo jak? Neviem čo to je. Toto nemôže zjesť detko, ani ja by som to nejedol, keby som extra hladný bol. A toto je čo? Toto tu je čo? Ale... Losos je hnusný samotko. Fuj. Toto sa nedá žrať. Oči tabuľky sú spolnené. Tabuľky. Komunistické na výživu. Toto detko nemôže zožrať. Odporné. Pľúval som to vonku, lebo sa to nedá žrať, toto tu.